Čaute majstri, túto jar som mal možnosť odskúšať takmer celé portfólium kosačiek Parkside zo série Performance. Ich recenzie nájdeš hore v karte. No a v dnešnom videu sa detailne pozrieme na ďalšiu Parkside Performance kosačku na X20V akumulátory, ktorá je určená na plochu až do 1300 m2. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, balíček príslušenstva pre uvedenie do prevádzky, ktorý si ukážeme počas montáže. Jedná sa o systém kosačky 3 v 1, preto je v balení aj vyhadzovací otvor cez bočný kryt. Veľkou prednosťou akumulátorovej kosačky Parkside Performance je obrovský zberný koš s objemom až 70 litrov. Je kompletne poskladaný, čo ma teší zo spodu. Je taký poplastovaný z bočných strán, klasická prievzdušná textília s madielkom pre jednoduchú manipuláciu. Je tu samozrejme aj ukazovací otvor pre stavu naplnenia zberného koša. Celé balenie je starostlivo zabalené, tak aby sa nič nepoškodilo v preprave. Nájdeme tu ďalší plastový prvok, ktorý sa upevňuje na madlo riadidiel, do ktorého si môžeš umiestniť dokonca až 2 nápoje. Okay. Dizajn 20V modelu Parkside Performance kosačky je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom ergonómia, kde je možnosť nastaviť madlo na 3 predaretované polohy veľmi jednoduchým beznástrojovým systémom. Taktiež je tu možnosť skladovania iba s minimálnymi nárokmi na priestor, rovnako beznástrojovým systémom. Kosačku za pár sekúnd poskladáš do zazimovacej polohy a za pár sekúnd uvedieš do prevádzky. Je vybavená systémom 3 v 1, preto môžeš kosiť okrasné trávniky a trávnik zbierať do zberného koša s objemom 70 litrov. Taktiež je vybavená plastovým prvkom pre uzatvorenie zadného vyhadzovacieho otvoru, ktorý jednoducho vyberieš, ak chceš zbierať do zberného koša. Ak chceš trávnik mulčovať, otvor uzatvoríš. Taktiež je tu ešte tretia doplnková funkcia, pomocou ktorej môžeš trávnik vyhadzovať práve cez bočný kryt. Samozrejmosťou je nastaviteľný podvozok až v 10 prednastavených polohách od 25 až po maximum 100 mm. O výkon sa stará brushless motor, ktorý funguje na 20V platforme. Je to ale 40V kosačka, preto je nutné používať vždy 2 akumulátory rovnakej kapacity a rovnakého nabitia, teda vždy napríklad 2 12Ah alebo 2 4Ah akumulátory. Motorová jednotka sa zdá byť robustná, veľká, dizajnovo spracovaná veľmi pekne. Máme tu krytku, pod ktorou sa nachádza šachta pre X20V akumulátory. Taktiež pre dokonalé uzatvorenie tu nevidím žiadne tesnenie, ale sú tu 2 magnety. Dohromady môžeš súčasne nahodiť až
4 akumulátory. Máme tu piktogramy o správnom používaní, teda vždycky je potrebné nahodiť akumulátory, ako som spomínal, a používať osadené oproti sebe. Inak sa kosačka nedostane do prevádzky. Nezabúda sa ani na prepravu, preto je z čelnej strany takto nenápadne vyformované madlo pre jednoduchý transport. Vďaka elektromotoru ju môžeš jednoducho otočiť do ktorejkoľvek strany a tým podvozok vyčistiť o mnoho jednoduchšie. Šírka záberu kosačky je 46 cm, čo naozaj nie je málo. Nôž je osadený na plastovom unášači. Môžeš vidieť, je to priamo osadené na osi motorovej jednotky a na zadnej náprave môžeš vidieť, že je tu pre ovládanie pojazdu osadený ďalší elektromotor, čo je podľa môjho názoru veľkou výhodou, pretože máš tu možnosť nastaviť si plynulé reguláciu pohybu kosačky. Hlučnosť elektromotora je podľa môjho názoru priateľná, nástroje nie sú cítiť žiadne vibrácie, je počuť veľmi pekný a kultivovaný chod s automatikou na prvom režime. Veľkou výhodou tejto koncepcie dvoch elektromotorov v jednej kosačke na akumulátory je hlavne práve samostatne regulujúca rýchlosť pojazdu, ktorú môžeš nastaviť na minimum, taktiež regulácia elektromotora pre kosenie. A v neposlednom rade, ak kosačku zapneš, môžeš ovládať samostatne pojazd. Toto znamená, že kosačku môžeš presúvať z bodu A do bodu B bez nutnosti rotácie noža pre kosenie. To je veľkou výhodou, pretože kosačku nemusíš tlačiť a nemusíš sa báť práve toho rizika, že chytíš nejaký kameň alebo drievku alebo čokoľvek pri preprave. Je to pohodlné, perfektná vychytávka. Tu chcem ale povedať, že práve to zapnutie má nejaké časové obmedzenie. Ak do pár sekúnd znova kosačku nezapneš, ona sa deaktivuje a musíš mikrospínač zatlačiť znova, až potom sa elektromotor uvedie do prevádzky. Takže toto je minimálne nastavenie rýchlosti. Je to naozaj pomalé, určite vhodné pre seniorov alebo deti. Taktiež je tu možnosť nastavenia práve tej výšky. Ak to dám na maximum, tak to teraz naozaj ide už ako raketa. Myslím, že tá rýchlosť je absolútne perfektná a je to možné nastaviť nie v dvoch rýchlostiach, ale je tu práve táto plynulá regulácia, čo je absolútne perfektné. Super, toto sa mi ľúbi, je to veľmi dobrá vychytávka. Rýchlosť pojazdu výrobca uvádza nastaviteľnú od 2,5 do 5,7 km za hodinu. Ak chceš kosiť ale bez pojazdu, nie je to problém, kosačku stačí zapnúť a aktivovať motorovú jednotku. Na prvej rýchlosti je tu aktivácia ekorežimu, ktorá reguluje výkon na základe zaťaženia. Ak máš teda trávnik nízkeho porastu, menej hustý, otáčky sa znížia, aby sa šetrila energia z akumulátora, a taktiež je tu druhý výkonnostný režim, kde je maximum 3300 otáčok. No a znova musíš kosačku teda zapnúť. Škoda, že ten čas intervalu zopnutia kosačky je takto krátky. Je to z toho dôvodu, že vnútri v šachte motorovej jednotky nie je práve ten bezpečnostný kolík pre aktiváciu pinov na akumulátoroch. Začíname kosiť náš okrasný trávnik o rozlohe 380 m2. Vyskúšame ho kosiť na druhej rýchlosti kosenia. Výšku podvozku nastavím na 35 mm, čo si myslím, že je aktuálne úplne ideálne. No a budem používať počas celého testu na okrasnom trávniku 2 páry 4 Ah akumulátorov, ktoré sú pripravené plne nabité pre test. No a uvidíme, koľko sa podarí dokosiť na jedno nabitie tejto štvorice akumulátorov. Takže poďme na to.
Čo sa týka kosenia popri okrajoch, manipuluje sa s ňou výborne, ale samozrejme pri okraji ostáva taký 4 cm pásik nedokosený, takže ten je potrebné dokosiť ručne.
Tak a máme pokosenú plochu 380 m štvorcových na výške nastavenia 35 mm pri druhej rýchlosti. Bolo tam počuť, že samozrejme na niektorých miestach aktuálne trávnik nie je tak hustý, tak si o niečo znižoval otáčky. Podľa môjho názoru a aj syn to konštatuje, že kosačka sa ovláda veľmi dobre. Pozrieme sa na stav nabitia. No, svieti tu ešte zelený a aj na druhej dvojici je stále zelený level, takže robilo sa s pojazdom na dvojke. Nemám čo vytknúť, zatiaľ super. Pozrieme sa ale aj do zberného koša. No ten samozrejme nie je plný, pretože jeho objem je až 70 litrov, čo je naozaj dosť. Môžeš vidieť to uloženie. Ešte tam je dosť miesta. Výduch je krásne otvorený, nie je upchatý. Trávnik je suchý, teda nie je tu žiadna rosa, takže zbieralo to veľmi pekne. No a vysypeme si to do fúrika. Celý zberný koš. Je to tam pekne uložené. Takže zberný koš krásne naplnený, ale mal ešte kapacitu. Takže približne sme pozbierali 60 litrov. Bola tam ešte prázdna zásoba na ďalších 10 litrov minimálne, takže podľa mňa super. Takže dokosil som ešte tento kúsok a prvá séria 4 Ah akumulátorov, práve tieto Performance sú na červenom leveli. Začalo to zastavovať, nepreplo sa to automaticky na druhý pár akumulátorov, takže práve tieto vyberem a pokračujem s klasickými štvorkami, ktoré sú plne nabité pre test. Ďalej pokračujem mulčovaním pri výške nastavenia podvozku 40 mm. Mám tu už zapchatý zadný vyhacovací otvor a bočný kryt ešte nie je nainštalovaný. Takže poďme sa pozrieť na tento porast. Mohol si sledovať kosenie na výške nastavenia 40 mm, mulčovanie. Malo výkon, ale samozrejme v tom veľkom poraste, kde bol trávnik vysoký aj 40 cm, tak tá burina jednoducho motor dokázala zastaviť. Ak som to nastavil na výšku 60 mm, to už bolo o niečom inom, dokázala si s tým poradiť absolútne bez problémov. Nie je to ale nezastaviteľný stroj, takže určite odporúčam nastaviť, ak kosíš takéto porasty, tú výšku z prvoty vyššie, napríklad 80 a možno aj 100 mm a pokosiť to na dvakrát. Určite to bez problémov zvládne, výkonu má naozaj dosť. No a takto jednoducho mašinu prestrojím na kosenie s bočným vyhadzovaním. Kosenie s bočným vyhadzovaním mám odskúšané zatiaľ popri plote na dĺžke 50 metrov a šírka kosenia bola približne 2 metre. Myslím si, že tá kosačka má naozaj dobrý výkon a je to dobre optimalizované práve s týmto bočným vyhadzovaním. Dokáže efektívne odvádzať aj naozaj tú veľkú trávu, ktorá bola na tom začiatku aj hustá, aj vysoká, aj mokrá, pretože je celý deň v tieni, takže bočné vyhadzovanie je absolútne perfektné. Výšku nastavenia mám na 60 mm, čo je na takúto prácu akurát. Aktuálny stav štandardných 4 Ah akumulátorov je oranžový level a oranžový level, takže za mňa úplne v pohode. No a pokračujem extrémom a to je tento vysoký porast, miestami aj 50 cm je naozaj aj hustý a vysoký, takže poďme na to.
Pri tomto extrémnom poraste som šiel na výške nastavenia 10 mm a mohol si sledovať, kosačka sa už začala zastavovať. Je to ale z dôvodu, že akumulátory 4 Ah sú na červenom leveli, jeden a aj druhý. Takže došlo k vybitiu. Myslím si ale, že výborný výkon práve na tieto dve štandardné štvorky baterky. Kosačka až do posledného momentu mala solidný výkon. Vyskúšam to teraz znova s plne nabitými 8 Ah a robíme takýto poriadny porast. Sledovať kosenie extrémne vysokého porastu, ktorý som vyskúšal s akumulátorovou kosačkou Parkside Performance na dve 8 Ah akumulátory. Tento porast ale zvládala aj s klasickými štvorkami. Jej výkon je teda naozaj výborný. Určite musím pochváliť možnosť nastavenia na výšku 100 mm, čo samozrejme pomáha pokosiť takéto porasty. Pretože je dobré, keď si to skosíš vlastne na dvakrát, prvýkrát na 100 mm a druhýkrát kľudne na 40-60 ako potrebuješ. Takže mohol si sledovať, aký bol ten porast a takáto akumulátorová mašina si s tým dokázala poradiť, takže za mňa je to aj pre mňa naozaj veľké prekvapenie, musím to pochváliť, pretože ak by som pustil kľudne aj spalovaciu kosačku do takéhoto porastu, mala by naozaj problém udržať otáčky, aj kosačka s 3 kW motorom. Takže za mňa absolútne perfektný výkon. Čo sa týka údržby, tá tu nie je absolútne žiadna, je ale dobre kosačku pred odložením vyčistiť od. No a vďaka akumulátorovému systému ju môžeš samozrejme prevrátiť a taktiež vyčistiť. Tak a máme tu záver recenzie na nový model 40V kosačky Parkside Performance, ktorý je podľa môjho názoru dizajnom, spracovaním aj ergonómiou prepracovaný. Výborne je tu ľahká konštrukcia, pomerne so širokým záberom výkon. Ten je na rozdávanie. Samozrejme je to závislé aj od použitia akumulátorov. Ak plánuješ používať na trávnaté plochy okrasného trávnika ako ja, tak akože je to fajn aj so 4 Ah batériami. Ak chceš kosiť aj väčšie porasty, určite odporúčam použiť 8, výkonu má na rozdávanie, takže to bez problémov zvládne. Určite môžem pochváliť mulčovanie, vyhadzovanie do bočnej strany aj zbieranie do koša, je to perfektné. Jediné, čo by som tejto kosačke v cene 300 € bez akumulátorov mohol vytknúť, je práve ovládanie, ktoré má zmenenú charakteristiku a tým spínačom má veľmi krátky čas zapnutia aktivácie celého systému. Trvá to približne pol minúty. Ak sa ku kosačke nevrátiš, nezačneš ju používať, tak sa jednoducho vypne a musíš znova mačkať to tlačítko pre zapnutie. Takže to je ten mínus, ktorý by som tu dal spolu s kolieskami, ktoré nie sú osadené na ložisku. Inak je to super stroj, ktorý môžem odporúčiť. Nájdeš ho dole v popise pod videom na lidl.sk už čoskoro s pripravovaným zľavovým kódom. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!